Témou najväčšej odbornej konferencie o reklame na Slovensku boli nové prístupy v komunikácii. Tie si prišli vypočuť takmer 300 business opinion lídrov. Tí ocenia originálny nápad v komunikácii, ale aj originálne auto, akým je Peugeot 207 cc. Rozhodli sme sa predstaviť im nový model a neminúť pritom ani korunu. Peugeot ale nebol partnerom konferencie. Na konferenciách sú bežné oznamy informujúce o parkovaní účastníkov. Prehovorili sme preto hlavného organizátora, aby ako ukážku nových médií v reklame prečítal naliehavý oznam. Máme tu ešte odkaz pre majiteľa Peugeotu 207 Coupe Cabrio, ktorý parkuje pred vchodom do hotela. Poprosíme ho, nech si automobil preparkuje, lebo sa pri ňom zastavuje množstvo obdivovateľov, ktorí blokujú prechod. Opakujem, prosíme majiteľa Peugeotu 207 Coupe Cabrio, nech ho preparkuje mimo hlavný vchod, lebo sa pri ňom zastavuje množstvo obdivovateľov. Alebo aspoň nech si zatiahne strechu svojho kabrioleta. Ďakujeme, že nám pomohol demonštrovať ukážku nového média pred účastníkmi konferencie. Zároveň pre nás spravil reklamu na nový Peugeot. Zadarmo. Pritom netušil, že počas čítania oznamu sme Peugeot 207 cc skutočne zaparkovali pred hlavný vchod. Tiež bezplatne. Či si takúto reklamu všimli návštevníci? Podľa prieskumu organizátora bola pre účastníkov najzaujímavejšia práve táto časť konferencie. Ostáva už len ospravedlniť sa oficiálnemu sponzorovi.